Ak si chceš udržať zdravé kolená, zarať tento cvik do svojej dennej rutiny a vnímaj, ako tvoje telo pracuje. Je veľmi jednoduchý a robí sa vlastne nasledovne. Postavíme sa, udržiavame spolu kolená a ako keby na jednej nohe do podrepu, do mierneho podrepu. Je to také kývadlo a dotkneme sa pätou zeme a späť. Všimnite si, že nedávam kolena od seba, ale sú pri sebe a len pätu dopredu a na tej druhej mám vlastne ten podrep a späť. Čiže toto urobíme niekoľkokrát. Všimnite si, že nie je až taký náročný tento cvik, ale fantasticky posilňuje všetky úpony okolo kolena. Samozrejme, že to isté si urobíme aj na druhú stranu, minimálne aspoň 10 krát. Dobre? Stále sa snažte nie ostať tu v trupe rovno, ale ako keby také kývadlo. Dozadu, späť. Dozadu a späť. Dýchajte úplne tak, ako vám to príde, niekoľkokrát a ja vám zaručujem, že keď toto budete robiť naozaj každý deň, tak uvidíte vlastne ten progres, čo sa týka vašich kolien. No a mne ide naozaj len o to, jediný účel mám, aby sme čo najväčší počet ľudí ostali zdraví čo najdlhšie. Takže ma môžeš začať sledovať, môžeš toto video zdieľať, viac sa o mne dozvieš na zora.sk. Vlastne usporadujem aj pravidelné fit pobyty a fit dovolenky, kde môže prísť ktokoľvek, kto chce udržať svoj životný štýl v takom zdravšom alebo v takej zdravšej línii. Majte sa krásne a lúčim sa heslom Ostaňme zdraví.